Dneska máme speciální díl rozhovor se Standou. Standa objel celý svět s nejbohatšíma lidma, ve Ferrari, v Porsche, stopoval letadlo dokonce. A řekne nám... Povím vám, co mají všetci úspěšní lidé společné. Je to jedna jediná věc. Jdeme na to. Ahoj, vítám vás u 59. dílu Já nic nechci. Dneska máme opět skvělého hosta, je to Standa Gálik. Standu asi znáte, vy co třeba čtete časopis Forbes, tak 30 po 30 Standa se umístil, dokonce na titulce si byl, že jo, Forbesu, jestli se nepletu. To byla jako prvá strana. Prvá strana, no tak dobře, no. To je titulka, ne, ale no to nevadí. Tak Standa, ty co tě znají, neznají, to je vlastně jedno. Můžeš v krátkosti říct vlastně, co si zač? Já jsem úplně původným vzděláním psycholog. Ale psychologii jsem se nikdy nevenoval, protože jsem velmi rychle přišel na to, že psychologové úplně nezarábají tolko, kolko by som chcel. A takže jsem hned po vysoké škole, jsem urobil taký podnikatelský experiment. Začal jsem vyrábať košele na mieru. A to 2,5 roka z toho bol zrazu celkom zaujímavý salon, ktorý vyrábal košele, obleky, dovážal som doplnky zo zahraničia. A jedna investičná skupina to do mňa kúpila. Potom som spolu založil nejaké inovačné centrum Unifair v Brne, ktoré celkom tu tam ľudia poznajú, ktoré vlastne po cca 2 rokoch, čo som v ňom pôsobil, tak nevšetko vychádzalo podľa môjho plánu, nielen v pracovnom, ale aj osobnom živote, a tak som si povedal, že by to chcelo nejakú zmenu. A mňa napadla taká vec, že by som mohol ísť okolo sveta stopom. Tak som sa vydal na cestu okolo sveta stopom. Ale nie obyčajným stopom, ja som sa rozhodol, že budem stopovať iba bohatých ľudí. Takže som išiel okolo sveta stopom a stopoval som iba bohatých ľudí. S tým, že ak som sa vrátil, tak som dostal možnosť o tom napísať knihu, takže vyšla nejaká knižka, ktorá sa volá, že Jak som stopoval letadlo. Ale to jsem jenom do toho skočím, to jsem četl článek, vlastně jak stopnout Ferrari, Porsche i letadlo, nebo něco takového. No, tak to tuším i dnes zrovna, má takovou nějakou titulku. No, takže to byl těž taký experiment, vlastně, co se jakože s člověkem dá dohodnout. Vlastně ten můj cíl bylo jít okolo světa stopom, ale fakt stopovat krásné auta, lietadla, lodě a čo všetko, co se mi podarí. A podarilo se, bylo to okolo světa, no. Mně se na tebe strašně líbí, že jsi prostě energický člověk, pozitivní. Nikdy jsem tě neviděl, jako, že bys byl zamračený, to prostě to je super. A teď přijde ta otázka. Taky vím, že jsi si prošel nějakým biznisovým krachem. Ano. A máme tady diváky, jak obchodníky, majitele firm, vedoucí, který občas jako nějaká inspirace toho, jak se vyhrabat z krachu, nebo jak se s tomu postavil, obecně k těmhletěm down situacím, jak se k tomu postavit. Máš nějaký tipy pro nás? Hej, vím, čo myslíš. Je pravda, že toto byla jedna z takých mojich inspirací, když jsem začal napísat tu knihu, že vlastně já jsem chcel lidem ukázat, že ty ups and downs jsou absolutně přirozenou součástí úplně každej aktivity, ktorej sa zúčastňujeme. Ja aj tým, vlastne ak som išiel okolo toho sveta, tak som navštívil pár desiatok extrémne úspešných a bohatých ľudí. A práve, že som sa s nimi bavil o tých veciach, ktoré zažívali oni a o tých veciach, ktorých som zažíval ja, pretože to všetko bolo pre mňa extrémne čerstvé, práve, že ak som hovoril, neúplne všetky veci mi vychádzali podľa mojich predstav. A vlastne som prišiel na tú jednu vec, ktorú má naozaj každý jeden úspešný človek spoločné. A to, že každý jeden zažil nejaké výrazné pády. Ako povedala jedna moja kamarátka z Los Angeles, ta hovorí, if you haven't lost 6 figures, you aren't in the business game. A vlastne fakt som videl, že každý jeden z nich mi ako hovorí, že ako to tebe sa nepodarilo iba toto, ty si prerobil iba toľko, to ty si prišiel iba o toto, ako veď prosím ťa, ako to ja som urobil toto. A vlastne vidíš, že zrazu každý jeden úspešný naozaj mal v živote 1, 2, 3, 10 fázy, kedy bol proste dole. Mm-hmm. A že ten rozdiel medzi tými úspešnými a neúspešnými je, že tí úspešní proste sa s tým nejakým spôsobom vysporiadajú a prekvapivo, fakt po tom ťažkom období prichádza obdobie, ktoré je ešte lepšie. Ale znova príde nejaký problém, ale znova je to obdobie ešte lepšie. Takže fakt ide o to akurát vydržať a prijať to, že proste niektoré veci akurát nie sú tak, ako by sme chceli. Áno, je to úplne normálne, že sa občas nedarí.
Takže to, co ti pomohlo se s tím vypořádat, je to, že jsi to vůči tomu vytvořil nějaký postoj. A zase, jo, teď je otázka, to přirozeně nějak přišlo, že jsi řekl, hele, asi takový pády budou, nebo tě někdo inspiroval, jo, z hůry prostě nějaké osvícení. A pro mě bylo klíčové vidět, že to tak mají všetci. Já jsem si totiž to myslel, že celý můj život bude iba raz do hora. Já jsem si totiž to fakt myslel, že normálně každý rok zarobím viacej, než jsem zarobil rok predtým. Že prostě každý rok budem lepší, než jsem bol rok predtým. A já jsem takto s tým aj pracoval. Já jsem si hovoril prostě Stando, makaj tak, aby si bol dneska lepší, než si bol včera. A v tom je totiž ten chyták. A ten chyták je, že zrazu, keď sa niečo nepodarí, tak zrazu akoby máš pocit, že nie si lepší, než si bol včera. Napriek tomu, že tá lekcia ťa veľa naučila. Ale ty máš ten pocit, že si zlyhal, že si slabý, jasne, že jasne. To nedokážeš, že to, čo sa ti podarilo doteraz, bola iba náhoda a tak ďalej. A to je ten omyl. Je proste dôležité prijať to, no OK, no dneska som proste padol. Je to jak keby sme mali, keď máte boxera, ktorý si proste myslí, že nikdy nedostane ranu. Hej, proste, že ja sa idem venovať teraz kickboxu, hej, no super, ale s tým, že nikdy nedostanem ranu, alebo s tým, že nikdy neprehrám. Jasne, no to je samozrejme absolútne naivná predstava. Mm-hmm. Jednoducho, pokiaľ chcem niečo robiť a v niečom zvíťaziť, no tak musím byť pripravený na to, že budú rany a budú prehry. Ale vyťazí väčšinou ten, ktorý sa do toho ringu postaví častejšie a jednoducho sa vytrénuje. To je dôležité upozornění vlastne, nebo uvědomění pro i obchodníky. My jsme hodně z obchodního světa, prodeje a tam samozřejmě často ty pády jsou energetické. No samozřejmě. Lidí a podobně, nebo odmítání zákazníků. Když jsme u odmítání, ty jako Standa Gary, dostáváš ještě nějaké ne? No, odmítá tě někdo? Kromě jako ženy tě vlastně neodmítají, předpokládám. No ale samozřejmě, mě stává. 100% úspěšnost. Oh. Ale třeba jako, v biznise, jo? V biznise, jestli opravdu jako ještě někdo řekne, hele, jako ne, nechceme, nejdeme do tohohle, nezajímavý nápad, odmítáme. No samozřejmě, že ano. Naštěstí toho nie je toľko, koľko, že by som bol z toho nešťastný, ale je to úplne normálne, že to nie je tam je. Veď to je preboha, veď to je úplne opäť je naivná predstava, že všetci budú chcieť všetko. Poprvé, nič nie je pre každého. Po druhé, vždy to je o tom experimentovaní a nájdení toho, ja niečo mám, čo niekomu ponúkam a jednoducho, buď to sa nájdeme, alebo nenájdeme, buď to sa stretneme, alebo nestretneme. A to, že sa zrovna moja ponuka s niekoho poptávkou nestretáva, no veď to je predsa úplne normálne. A idem a hľadám ďalej. Ano. A zase ja sa priznám, že napríklad ako tá moja metóda je, ja nemám moc rád, nikdy nepredávam niečo niekomu, kto to nepotrebuje. V zásade ako moja mantra je, predávaj niečo, čo má hodnotu a predá sa to samo. Vlastne potom už stačí iba tá tvoja aktivita, to tým ľuďom doručiť, ale vlastne akmile máš dobrý produkt, akmile máš dobrú firmu, akmile máš niečo, čo sa ľuďom ľúbi, tak tvoja úloha ako obchodníka je to iba povedať čo najväčšiemu množstvu ľudí. A hovorím si, že presne, keby som aj začal s niečím novým, alebo keď niekedy niekomu radím, tak oni prídu s tým, že chcú pomôcť, že chcú nejaký produkt dostať na trh. Tak hovorím, super, tak predtým, než budeš premýšľať nad tým, ak to bude obrovské veľkolepé, tak proste chod za 10 ľuďmi, 10 zákazníkmi. Ponúkni im to, spýtaj sa ich na to. Pokiaľ to z tých 10 kúpi jeden, tak asi to zo 100 kúpi 10. Pokiaľ to z tých 10 nebude chcieť nikto, a potom sa spýtaš ďalších 10 a stále to nechce nikto, no tak buď to sa pýtaš blbej cieľovej skupiny, alebo máš možno blbý produkt. Ale je úplne v pohode vedieť, mám blbý produkt. No super, tak idem predávať niečo, čo proste blbý produkt nie je. Tohle možná, ja mám rýchle odbočím, to je spíš pro majitele firm, kteří vlastne přemýšlí, chtějí nejaký nový produkt na trh dostat, inovovat a podobne. Pro obchodníky, jenom rýchle odbočím, tam je zase důležitý, že kromě toho doručit největší množství lidí, to je jasný, a pak taky samozřejmě jak doručit, to znamená, jak se s nima o tom bavím. A pokud já v tom vnímám tak nějakou hodnotu, to je to, co jsi říkal, to je důležitá část. Ale pro ty majitele firm tohle byla nějaká důležitá část. To znamená, ten vlastně pokus, test toho, jestli vůbec to má hodnotu na tom trhu v podstatě. Ano. Dost často se mi stává, že někdo říká, já jsem se ptal a oni by si to koupili. A já říkám, a řekl jsem, ať si to koupí. Že to je jako velký jako rozdíl. Nevím, jestli máš takovou podobnou zkušenost. Ano. Mám, to je dobrý tip a to je niečo, na čo sa ja sústredím. Ja sa nikdy nepýtam ľudí, či sa im to ľúbi. To je, pretože ľuďom sa páči strašne veľa vecí
ale to ještě neznamená, že jsou ochotní to vyměnit za peníze. Takže já se přesně pýtám lidí, či by si to koupili. A kdyby si to koupili, tak za kolko by si to koupili? To je ten reálný test, lebo keď se, chcel bych robiť toto, toto, čo ty na to? No mně se to páčí. Ano, přesně tak. No tak to, že ti to, že ti 10 kamarátov povedalo, že se jim to páčí, to ještě vůbec nic neznamená. Důležité je, kolko lidí je ochotno to naozaj vyměnit za peníze. Přesně tak, souhlas. Ono pak, když kamarádovi řeknu, tak jo, super, tak za 500, jo, takhle, a teď přijdou ty reální námitky, že jo, teď přijdou ano, ty reální, ano, reálná ano, situace vlastně, pro mě vlastně to není úplně, takže. Mm-hmm. OK, tak to je jasný, možná ještě, kdyby jsi tomu ne, řekl nějakou vlastní zkušenost, jsi schopen říct, prostě, kdy teďka naposledy si prošel nějakým ne a zároveň jako pokračuješ dál? No... Chytil jsi mě v dost blbom období, kdy já mám pocit, že mi všetci hovoria na všetko ano. Normálně fakt, je teraz... Možná mám... to tak není, ale já mám... jenom pocit takový, víš? Já mám... To tak jako úplně vymezil, ty ne? Že... Například já mám v České sporiteľni na starosti jeden projekt a potřebujem, aby ho adaptovali velké korporácie v České republike, aby se ho začali používat. No a já jsem urobil asi 10 schôdzok a normálně všetkých 10 firiem to prostě chce. Čo... Čím hovorím jednu vec? Že to je asi dobrý produkt. Vôbec si nemyslím, že to je tým, že by som vedel lepšie predávať alebo tak. Mm-hmm. Ale jednoducho doručujem niečo, čo ľudia chcú. A ja toto, mne sa toto strašne ľúbi. Proste úplná blbosť. Viem, že teraz budem úplne oldschoolový, ale ja som dneska prvýkrát som nakúpil na rohlíku. Hej, na rohlíku CZ som dneska urobil prvý nákup. Pretože som toho potreboval veľa, nemal som čas, tak som to skúsil. Ja som z toho úplne nadšený, jak som to rýchlo kúpil. Jak, že mi to donesli na minutu presne a ešte aj ten chalan, čo to donesol, bol úplne ako milý, usmiatý a vynieslo mi to proste až k dverám. A teraz si zober, čo sa teraz stalo. Poprvé, urobil som rohlíku reklamu úplne zadarmo. Nikto odo mňa nič nepotreboval. Nič nechcel. Druhá vec, určitú službu využijem znova a veľmi rád za ňu zaplatím. Prečo? Nie preto, že by mi ju niekto predal. Nikto mi žiadnou reklamou nemusel povedať, kúp si túto službu. Jednoducho som ju vyskúšal raz a vyskúšal som ju presne preto, pretože vedľa mňa sedela kolegyňa, ktorá hovorí, ty potrebuješ toto a toto, nakúp tak a tak. To znamená, ako by sa to dostalo přes ako nejaký referenčný marketing. Presne tak, takže nazveme to referenčný marketing. Ale reálne na čom stojí referenčný marketing? Referenčný marketing stojí na tom, že predávame niečo, čo má hodnotu, čo je dobré, čo je kvalitné. A možno aj jak som to na začiatku povedal, jak ty si povedal, že sa to vzťahuje iba k tým majiteľom firiem. Ja by som to dokonca vzťahol aj k predajcom a povedal som jednu vec, ktorá sa možno niektorým ľuďom teraz nebude ľúbiť, ale pre mňa to dôležité. Podľa mňa by si dobrý obchodník mal vedieť odpovedať na to, či predáva alebo nepredáva shit. Či proste predáva dobrú vec. A pretože není väčšia škoda než kvalitného obchodiáka v blbej firme. A častokrát, napríklad mňa niekedy hrozne mrzí, že sú na trhu firmy, ktoré v podstate robia nekvalitnú prácu, odovzdávajú nekvalitnú službu alebo produkt, ale napriek tomu tam proste pracujú ľudia a palia sa zdroje. Mne to príde ako škoda ľudských životov, škoda marketingu, škoda vyliatých peňazí. Radšej keby fakt tí ľudia dávali tú energiu do toho, že robia proste v kvalitných firmách, v kvalitných projektoch. Takže možno, ak by som chcel zabaliť celú tú myšlienku, sústreďme sa na to, aby sme dodávali kvalitu, hodnotu, proste value, value delivery. A jakmile je value delivery, tak proste, jak hovorí neviem kto, proste quality is the best business plan. Ono ještě bohužel samostatně jako kvalitní produkt ještě neznamená, že ten obchodník je kvalitní, zase opačně se to dá udělat. Ano. To znamená, máme kvalitní produkt, ale ještě taky ten obchodník musí dodat právě tu kvalitu. Hej. Kdyby všechno bylo skvělý, ale přišel by k tobě otrávený člověk, tak ta emoce nebude asi taková, je to, že tak. Toho, a už budeš mít třeba větší tendenci už nedoporučit vlastně dál tu službu jako takovou, takže to je důležitý. To se mi líbilo. Jsi hrozně jako naspeedovaný, na čem frčíš? Já vůbec nejsem naspeedovaný, nevím, proč si to lidé myslí. A to ještě... To ti dodává energii, co je to, co, jako teď doufám, že to nejsou drogy teda. Vůbec, já jsem, a normálně to já ještě hovorím lidem, že já jsem se úplně skludnil, já normálně přijdem už jak jako joginský mních. Tak to nevím, jak vypadají v těch představách joginský mniši. Jako fakt, takže... Nefrčím vůbec na ničom. Normálně zobudím se otrávený, jako každý jeden z nás. A hovorím si každé ráno, zase ráno.
Hej, a trvá mi proste takú tú pol hodinu, kým sa dám proste ako dohromady a hovorím si proste OK, tak som proste ready na ten deň. A keď je ten deň dobrý, keď stretávam proste milých ľudí a tie veci sa tak nejak hýbu a ešte k tomu tak pekne jak dneska, tak sa človek ako tak naštartuje sám. Ako x-krát, určite to už ľudia videli, taký ten citát niekde. It's not Monday you hate, it's your job that sucks. Jo, takže po česky nie je to pondelok, čo nemáte radi, je to vaša práca, ktorá stojí za houby. A je to tak, ako prečo by som mal byť smutný, prečo by som mal byť spomalený alebo sklamaný, keď vlastne všetky veci, čo robím, sú hrozne fajn. Tak na závěr nějakou myšlenku bychom mohli pustit, tak třeba myšlenka by mohla znít v jakém směru, jo? Teďka budu se něco vygenerovat, to nemá připravený vůbec standard, tohle vůbec nečekal. Takže myšlenku nějak. A nějakou jako doraz, s tím, že na nás koukají obchodníci, majitelé firem. Takže, já povím taky čtvoroslovný citát, který mám na poslední stránce té svojej knihy. A je to citát, ktorý ma neustále inšpiruje a je to niečo, čo som sa naučil práve v priebehu tej cesty od všetkých tých ľudí. A tie štyri slova sú, že more love, less fear. More love, less fear. Viac je lásky, menej strachu. O čo ide? Či už to platí pre náš normálny život, alebo pre náš pracovný život. Strach z čohokoľvek je neuveriteľne limitujúci. Zo všetkého. Strach, že mi niečo nevíde. Strach z neúspechu. Strach, že niečo nedopadne. Vlastne je hrozne málo vecí, z čoho reálne môžeme mať strach. Bože, veď nič ako strach, ako reálne, v realite neexistuje. Si ho vytvárame sami. A práve na druhej strane pristupovať k veciam povedzme s láskou, a teraz opäť akokoľvek to pojmeme, pre mňa, aj v tom biznise ti to dokážem premietnúť na to, že pre mňa to proste s láskou k zákazníkovi, že mne proste záleží na tom, aby bol môj zákazník spokojný, pretože ho chcem stretnúť za pol roka, za rok, za 10 rokov a chcem, aby mi povedal ako Stando, ty si mi vtedy dodal toto a toto a hrozne sa mi to ľúbilo, mám z toho proste radosť. Nepotrebujem, aby za 5 rokov si proste povedal, kokos, jak ma ten gálik napálil. Takže more love, less fear. Díky moc, Stando, že si dorazil, že jsi udělal čas. Já moc děkujem za pozvání. Mějte se krásně. Ahoj.